Tešíme sa, jasne sa tešíme, veď 27 častí, neviem pokiaľ Vilo bol aký macher a že sa nám ho podarilo prekonať, tak je to úplne skvelé. A na to ešte, že ja nie som kuchár a čo neviem variť, tak si myslím, že teraz som dostala ten najlepší kurz varenia, aký som len mohla. Vieš, najrychlejšia kuchárka. Je super, nie ako. Nie, takže, ale však aj rýchlo budeš vedieť variť, lebo už ti to dostane v krvi, že musíš pumpovať, že nemáš čas sa hrať, ale budeš to rýchlo variť. Nie, ja som spokojný, maximálne hovorím, že už keď sme išli do tej súťaže, tak jasne, prvé kolo uvidíme, čo sa stane. A keď sme ho prešli, tak s jedlom rastie chuť, tak raz do konca roka alebo do konca života to nemôžeme dostať, takže raz to musí prísť, ale vážil som si každú jednu epizódu, kedy sa nám podarilo postúpiť, že je to taký dobrý pocit. Prvý diel bol, ktorý sme nakrúcali, tak sa nám podarilo vyhodiť Vila s manželkou. A že sme to my poťahli tak ďaleko, je to taká symbolika v tom určitá a ja sa z toho teším. Určite sa teším z toho, že som sa tu naučila veľa vecí, že som sa naučila variť. A teším sa z toho, že sme to dali tak ďaleko. No a keď už budeš teraz doma variť sama, tak už to nebudú len tie cestoviny? Už to bude niečo iné? Tak keď si nájdem niekoho, pre koho budem môcť variť alebo chcieť variť, tak určite to nebudú len cestoviny, ale tým, že som dosť zaneprázdnený človek, tak nemám čas vystávať príhodnosť a variť. Ale už keď budem mať, teda musieť niečo uvariť, tak už to dám. Keby nie, tak ti budem volať, dobre? No a tak toto očakávam. Však ja keď som začínal variť, keď som sa odsťahoval od našich, tak tiež bola mama non stop na telefóne. By som to zvládla aj bez možno Tomášovho dirigovania, ale určite by som potrebovala väčší ten čas. S časom človek dokáže veľa vecí. Uvariť by to vedela, to nie je problém, len je chýbal ten krik. By mala strašný kľud na varenie. Malo párkrát, nie veľakrát. A bolo to príjemné? Tak našťastie párkrát sa mi to stalo a párkrát to bolo fakt príjemné a nechcem zažiť to nepríjemné. Ako by ste sa s tým vysporiadali, keby boli nejaké nepríjemné názory? Tak sú tam nepríjemné názory. Myslíš na Facebooku? Áno, tak tam sú, tam ich je dosť veľa, tam neviem, že či sú nejaké príjemné, tam je viac nepríjemných tých vecí, ale tak... Ja si myslím, aby som to bola takto, že na začiatku, keď sme vyradili Vila s manželkou, tak prišla tam nejaká kritika kvôli tomu, že Vilo bol obľúbený, ale ja si skôr myslím, že postupom času myslím, že varíme dobre, že sú tie jedlá zaujímavé, tak sú pozitívne a pozitívnejšie tie reakcie. A čo sa týka tých anonymných prispievateľov, ktorí nemajú ani žiadnu fotku, ani priateľov a všetko len kritizujú, tak pre nich len toľko, že neisto prídu vyskúšať pre tie kamery a potom nekritizujú Mišku, že či je neschopná a čo je, lebo ak by bola neschopná, tak v živote nedonesie 100% špajzu a v živote nedá krásne jedlo na tanier, takže varí naozaj premiérovo, nič nemá trénované, takže klobúk dole pred ňou a tých hovorím, pozdravím tých anonymných, nech si to prídu vyskúšať, môžu prísť aj ku mne do Bystra, že im dám 25 minút na niečo, že čo, aký bude výsledok, že ich pozdravujem.